Vítame vás pri natáčení ďalšieho dielu podcastu zo série na tému šikana. Dneska tu máme pre mňa veľmi blízko a vzácnu hostku. Je to terapeutka a koučka Janka Lepiešová a zároveň aj moja kamarátka. A som veľmi rada, že si prijala dneska ku nám pozvanie. Veľmi rada. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem, Janka, že si prišla k nám. Ja hneď začnem z hurta. Ty si bola v podstate úplne na počiatku vzniku toho nášho projektu Buď svoj hrdina. Ty si bola na jednej, podľa mňa, z prvých prednášok, ktorú sme robili. Čo si o tomto projekte myslíš a či má nejaký prínos? Bola som na jednej z prvých a bola som veľmi rada, že sa odohrávala práve na základnej škole v Badine, kde som ja vtedy pôsobila ako klubárka, klubový učiteľ. Má to obrovský prínos. Ja ako terapeut viem, že najväčšou pomocou pre akúkoľvek bolesť je rozhovor. A to, že sa o témach hovorí, je nesmierne dôležitou súčasťou toho procesu tej úľavy a procesu tej premeny. A procesu toho, že sa s danou témou môže vôbec začať niečo diať. Najhoršie je, keď sa o veciach nehovorí. Vidím obrovský prínos v tom, že k deťom neprehovára len žena. Lebo máme to často tak, že vo výchove na Slovensku obrovské percento vychovávateľiek a učiteľiek sú ženy. A je iné, keď sa ženy prihovárajú dievčatám a je iné, keď sa chlapcom prihovárajú chlapi. Deti potrebujeme pochopiť jednu vec, že či sa nám to páči alebo nie, doba autorít je za nami. A deti a súčasní tínedžeri, viac ako kto iný, hľadajú inšpiráciu. To znamená, že keď k ním hovorí niekto, kto je priamo z praxe, keď k ním hovorí niekto, kto danou tému žije, keď k ním hovorí niekto, kto tej téme rozumie a majú odskúšanú na nejakých vlastných zážitkoch, to je pre tie deti cenné. A tým, že je to pre ne cenné, tak si z toho vedia aj niečo zobrať. Lebo keď k ním prehovára autorita a hovorí, toto musíte, toto nesmiete, toto by ste mali, a zároveň sa to dieťa pozerá na toho dospelého a v očiach má otázku. A ty čo? Ty si vo svojom živote šťastný? A keď ho oskenuje a zistí, že ten jeho život úplne nekorešponduje s tým, čo sa snaží tomu dieťaťu odovzdať, tak ho neberie vážne. A tým pádom celé to úsilie je zbytočné. Ale keď tam príde človek, ktorý tým žije, ktorý tomu rozumie, ktorý podáva tú vlastnú skúsenosť, tak je preto dieťa nesmierne prínosné a na základe toho príbehu on sa učí, že sa to dá inak. To je super odpoveď. Už na to som sa takto nikdy nepozrel. Ty áno? Že si chlap a že to je fajn? Že to berú, akože ja som to vnímal vždy, že tie decka to berú nejakým spôsobom od nás inak, že nie sme tie autority, ako si spomínala. Ale takto hlbšie som sa na to nepozrel. My keď sme zaradili na začiatok tej prednášky to video, kde vlastne prezentujeme seba, on ako bojovník a ja ako tanečnica, tak tí deti už od začiatku nás úplne inak brali. Samozrejme. Už sme boli ako rokové hviezdy a vtedy nás začali nenávidieť vychovateľi a učiteľi v tom momente. A už bol problém inde. No, z pohľadu terapeutky a koučky, prečo je podľa teba dôležité hovoriť s deťmi už v mladom veku o šikane? Reklamná vsúka. Každú epizódu tohto podcastu vám prinášame kompletne úplne zadarmo. Vieme vytvoriť pre vás a vašu firmu reklamný priestor a zároveň nás tým môžete aj podporiť. Vďaka vám môžeme raz my a vďaka nám môžete raz vy. Potrebujú rozumieť jednotlivým formám toho, čo to znamená jednak šikana, ale čo to znamená aj konflikt ako taký, ktorý nie je šikana, ale často za ňu označovaný je. Potrebujú akoby iba rozumieť, aké sú tie odtienky a aké sú tie podtémy jednotlivé, o ktoré vlastne do celej tejto témy toho, že majú dvaja ľudia medzi sebou nejaký iný názor, spadajú. A kde je tá hranica, že niekto má len iný názor a kde je tá hranica, že niekto mňa obmedzuje na mojej slobode, a či už fyzickej alebo duševnej. Takže preto je veľmi dôležité o tom hovoriť, aby deti rozumeli rozdielom a aby hlavne rozumeli, čo v jednotlivých prípadoch robiť, aby sa postarali o seba a o svoj komfort. To musí byť pre deti aj veľmi ťažké rozlíšiť toto a vlastne to vôbec sformulovať tomu dospelému. Ja si myslím, že je to veľmi zložité a ťažké aj pre dospeláka. Nie je to ešte pre dieťa. Keď sa tieto veci dejú napríklad na pracovisku, tak je vlastne pre toho dospelého veľmi ťažké si uvedomiť, že niekto prekračuje jeho hranice. A nie je to ešte pre dieťa. No. A dieťa je vlastne v tom veku ešte formovateľné. To znamená, že potrebuje niekoho, k tomu pomôže pochopiť, čo tá hranica je a ako to vyzerá. A či sa mu tie veci dejú pravidelne, či ho to bolí,
na tele alebo na duši, jednoducho hovoriť s ním, obrovsky dôležitá záležitosť. Zase sme sa vrátili k tej komunikácii, aká je dôležitá. A keď si s tým ten dospelý nevie poradiť? Existujú rôzni pomocníkovia na to, však ja som tiež matka 3 detí a sú veci, kde ja mám svoje limity. Napriek tomu, že som terapeut a viem, že ja som zo svojho postu a pozície urobila všetko, čo som mohla a vyhľadám inú pomoc, inú terapiu, iný typ odborníka, ktorého vlastne na to potrebujem. Proste keď máme dieťa a potrebuje nosiť okuliare, tak ideme kam? Ideme na očné. Keď máme dieťa, ktoré má problémy s ušami, lebo nepočuje, tak ideme na ORL. A keď máme dieťa, ktoré má problém s dušou a nevieme mu v tom pomôcť, tak ho zoberieme za ruku a povieme tomu dieťaťu, vieš čo, ja o tom veľa neviem, ale tu sú ľudia, ktorí ti vedia pomôcť. Na to tu sme. Také jednoduché, že? Také easy, že? Také very easy. Aké sú najčastejšie signály, že dieťa zažíva šikanu? Keďže to častokrát to dieťa teda nevie sformulovať a povedať tomu dospelákovi, tak je na tom dospelákovi, je to jeho úloha a job si to všimnúť. Čiže aké sú signály? Tie sú rôzne. Podľa mňa sú veľmi špecifické a veľmi individuálne. Neviem povedať, že by bol jeden, ktorý vlastne, keď si ho všimnem, tak viem, že je moje dieťa šikanované. Ale je taká pekná veta, ktorá mi veľmi pomáha, že hnev nasmerovaný dovnútra je depresia a hnev nasmerovaný dovon je agresia. To znamená, že ak pozorujem netradičný smútok môjho dieťaťa, potrebujem zvýšiť pozornosť. Bez ohľadu na to, či v konečnom dôsledku pôjde o šikanu alebo o nejaký boľavý iný zážitok, môžem mu pomôcť práve tým, že tým svojim záujmom vyvolám nejakú debatu, že tým svojim záujmom ukážem, že je pre mňa veľmi dôležité, čo to moje dieťa prežíva a chcem tomu rozumieť. A na základe toho chcenia môjho nastáva uvoľnenie aj u toho dieťaťa, že má niekom oporu, koho to zaujíma. A čo sa týka agresie, keď vidím, že sa moje dieťa správa neštandardne, máme tu také jedno klišé, hej? Keď dieťa príde zo školy, tak používame tradičnú otázku, že ako bolo v škole. A to je otázka, na ktorú sa všetci stávajú imunní. Áno. A už sa im vlastne nič nechce hovoriť. A čo bolo na obed? A nič, bolo to Ja hnusné. to mám od školkárky. Ako bolo v školke? Dobre, koniec. Výborne. Takže my, dospeláci, máme to, že by sme im mohli položiť nejaké rozvinutejšie otázky. Napríklad, je niekto, kto ťa dnes v škole rozosmial? Alebo že bolo niečo, čo ťa dnes v škole bolelo? Správal sa dneska k tebe niekto tak, že to bolo pre teba veľmi príjemné? Alebo správal sa dneska niekto tak, že si sa cítil nepríjemne? Iba rozviňme tú otázku. A hlavne nie len to, ako tú otázku položíme, ale aj pri akej príležitosti. Ak krajam mrkvu, do toho šťukam do mobilu a varím a zakričím od linky otázku, ako bolo v škole, tak nevytváram pocit u toho dieťaťa, že ma to naozaj reálne zaujíma. Keď si sadnem, uvarím si kávu, tomu dieťaťu dám nejakú limonádu alebo mu natriem chlebík a dáme si spolu olovrant, že si nájdem ten čas a ukážem mu, že je pre mňa dôležité počuť aj tú odpoveď. Nie len urobiť si ček, že dal som otázku, ako bolo v škole, tak tomu dieťaťu ukážem, že mám reálny záujem. Ako by mal rodič správne reagovať na to, keď mu dieťa povie, že je šikanované alebo má nejaké problémy, ako si ty povedal, že sa necíti v škole dobre, že mu niekto ubližuje? Aká je tá správna reakcia? Aká je tá naozaj nesprávna reakcia, ktorú by mal rodič dať k tomu dieťaťu? Začnem asi nesprávnom. Okay. Veci typu, vieš čo, toto ma nezaujíma, ja mám svoje problémy, alebo vyrieš si to, veď už si veľký, alebo že ty sa nevieš za seba postaviť, to čo si za slabocha. Alebo že proste nefňukaj mi tu. S takýmito sa stretávaš? Samozrejme. Že takto rodičia reagujú? Áno. Jednoducho to nechajú na to dieťa, že vyrieši to samo. Áno, že už je veľké. Veď to je normálne, veci to vyrieši. To je normálne, aj my sme tak zažili, veď aj my sme mali akože takéto veci a proste keď my sme boli mladí, tak sa takéto veci, ja v tvojom veku. Ako náhle do toho prenesieme tú vlastnú skúsenosť, to znamená, že ako keby máme tendenciu to zľahčiť, lebo sami nevieme, čo s tým, tak to je ten kameň toho úrazu. Že ten človek, to naše dieťa, si prišlo po pochopenie a dostalo vlastný príbeh svojho rodiča, ktorý ho absolútne nezaujímal a ešte ho vlastne ako keby zobral tú pozornosť, ktorá mala byť venovaná jemu, zase na stranu toho rodiča. Tak to dieťa urobí 2-3 takéto pokusy a viacejkrát už nepríde. Áno. Čiže toto je spôsob, ktorý neodporúčam, je
zľahčiť to, Mhm. je prevziať ako keby tú tému s tým, že začneme hovoriť o sebe, alebo že to dieťa na nás bude vidieť, že ho neberieme vážne. Mhm. Toto určite nerobiť. Potom tie deti vedia potom sa už jednoducho uzavrieť do seba a nechcú to asi vlastne ďalej komunikovať s tými rodičmi alebo s tými autoritami. Áno, lebo rodič má byť ten, kto tam pre nich je. A keď ich on v tomto sklame, tak je veľmi ťažké pre nich začať dôverovať inej autorite, inému inšpirujúcemu človeku pri sebe. Takže áno, rodič má na to veľký vplyv, že aká bude aj neskoršie, v neskoršom veku dôvera tých detí v dospelých, vo vzťahy, v záujem o niečom debatovať vo vzťahu, majú v tom veľkú rolu práve tým, že či a ako si ho vypočujú. Jasné. Dobre, a čo tie správne teda reakcie, alebo tie lepšie, tie, čo tak majú byť? Idem do úplne ideálneho scenára. Dokonca dám to až na taký moment, až na takú úroveň, kde to dieťa ani nepríde s tým, že ma šikanujú. Ale ten rodič si všimne, že niečo je inak. To znamená, že ukážem tomu dieťaťu, počuj, všimol som si, že v poslednom období si nejaký prchký, alebo že si nejaký ubolený, alebo si nejaký nahnevaný, alebo si nejaký nervózny. Chcem tomu rozumieť. Deje sa niečo? Deje sa niečo u nás doma? Deje sa niečo v škole? Deje sa niečo v tvojich priateľstvách? A týmto, že mu prejavím záujem, mu ukážem, že ma skutočne zaujíma, ako sa má. Takže ešte skôr, ako mi tú otázku položí, alebo ako mi o tom povie, mu ja ukážem svoj záujem. To je prvý krok. Druhý krok by som sa opýtala, že čo mi vie o tom povedať on. Čo si všimol, ako sa to prejavuje, kto sa k nemu takto správa a aká je jeho reakcia smerom k tomu, kto mu robí vlastne ako keby tú bolesť, k tomu spôsobuje bolesť. A tam si všimnem, že či je to o tom, že sa vie za seba postaviť, nevie sa za seba postaviť. To je už ako keby úplný základ. Druhé je, opýtam sa ho, že či už o tom komunikoval s nejakým učiteľom. Že či má dôveru v nejakého učiteľa, že mu s tým vie pomôcť. Pretože ten učiteľ je tam. Je bližšie ako ja, rodič, ktorý v súčasnej dobe vlastne ani nemôže nakráčať do školy, aby komunikoval vlastne s tým dieťaťom. Hej? To znamená, že áno, primárne by som hľadala oporu v tých učiteľoch, ktorí sú priamo v tej škole. A keď mi dieťa povie, nemám takúto dôveru, nemám tam nikoho, komu by som veril, že mi vie pomôcť, alebo povedal som to už 3-krát triednej a tá s tým nič nerobí, tak vtedy preberá iniciatívu rodič. Iniciuje schôdzku. Najskôr je to schôdzka s triednym učiteľom. To znamená vysvetliť mu, že je pravda, že moje dieťa už vás 3-krát kontaktovalo ohľadom tohto. Overím si, že či to naozaj aj ten učiteľ vie. Či mi to náhodou to dieťa nepovedalo len preto, lebo si myslí, že by som to chcela počuť. A keď mi učiteľ povie, nie, nekontaktovalo, tak poviem v poriadku. Takáto je situácia, takto sa veci majú. Viete na to prosím dohliadnuť? A on povie, áno, viem. Super. A dáme si nejaký deadline. Do akého očakávame tú zmenu a ten prínos toho vhľadu a vstupu toho triedneho učiteľa do tej interakcie tých detí. Dáme napríklad, 2 týždne. Začneme pozorovať zmenu. A tú zmenu pozorujeme práve cez to, že sa pýtame toho nášho dieťaťa doma. Je to lepšie? Darí sa ti? Pohli sa veci dopredu? Mení sa nejako tá situácia? A dieťa povie, áno, mení. Výborne, super. Keby si potreboval, kedykoľvek mi o tom povedz a môžeme sa tomu venovať ďalej. Alebo dieťa povie, nie, nič sa nemení. A vtedy prichádzam ja opäť ako rodič, ideálne aj s partnerom, keď je to možné, a iniciujem stretnutie rodičov. Rodičov. Áno. Pretože je veľmi ťažké takto. Je náročné vyžadovať od dieťaťa nejakú zásadnú zmenu, kým my nepoznáme jeho rodinné zázemie. To znamená, už iba tým, že bude tam interakcia rodičov s rodičmi, ja dokážem vnímať a pochopiť na základe toho, ako so mnou komunikujú jeho rodičia, či je tam vôbec ochota to meniť.
Lebo ak prídu a sú ako keby absolútne bez záujmu, ak prídu a budú osočovať moje dieťa, ak tam nie sú v snahe nájsť riešenie, tak pravdepodobne to je zdroj toho, prečo sa aj ich dieťa správa takto. Jasné. A tým pádom vlastne iniciujeme to spoločné stretnutie a ak je chuť a ochota, čo by bolo úžasné, a to už je ten najvyšší level, bolo by to po takomto stretnutí rodičov, by prišlo stretnutie rodičia so svojimi deťmi. Kde vlastne to dieťa, moje napríklad, bolo šikanované, tak tam stojím za ním a skúsim ho ako keby motivovať k tomu, aby dokázal tomu, kto mu ubližuje, sám povedať, to, čo mi robíš, mi ubližuje. To, čo mi robíš, ma desí. To, čo mi robíš, ma zraňuje. To, čo mi robíš, ma robí smutným. Už mi to prosím ťa nerob. Ale je to v tom zázemí a v tom bezpečí tých dospelých. Jasne. A zároveň aj to dieťa, ktoré je na druhej strane, ten, ktorý šikanuje, tak je to pre ňo tak silná chvíľa, silnejšia, tým, že je tam toľko dospelých, ktorí dávajú pozornosť tejto téme, ale nikto z neho nerobí ako keby extrémneho zločinca, len mu dávajú šancu vidieť, v čom zlyháva a že sú tu pre ňoho, pomôžeme ti. Lenže toto sa väčšinou nedeje, lebo my máme, keď robí niekto zle, tak je v našom systéme považovaný za toho, že akože dovi. Ty si ten zlý, navždy budeš zlý, ty si proste galgán, takto to s tebou bude na veky vekov, amen. Nič z teba nebude. Nič z teba nebude, proste toto budeš robiť úplne vždycky. Nechcem to teraz zovšeobecniť, ale ešte stále je tu rozvinutá mentalita toho, že potrebujeme nájsť vinníka. A o mnoho menej sa nám chce venovať tomu hľadať riešenia. Hľadať riešenia, ktoré nie sú krátkodobé, ale sú trvalo udržateľné. A toto je to, ako by to mohlo vyzerať, aby riešenie tej situácie bolo trvalo udržateľné s tým, že každý z tých zúčastnených tomu dá náležitú pozornosť. Že nejde o banalitu. Ale ani z jednej strany. Ani o banalitu zo strany toho, kto je šikanovaný, že veď proste čosi slaboch, ale ani o banalitu z toho, kto tou šikanou takisto iba vyjadruje nejakú potrebu sa zaradiť a byť niekde. To je super point inak. My sme tu mali pár dielov pred tebou, sme mali policajného psychologa a ten napríklad hovoril, že oni už keď sú nejako riešia túto šikanu, tak oni absolútne nikdy nekonfrontujú týchto dvoch ľudí medzi sebou. Šikanátora, šikanovaného, hej. Že ona vlastne túto vec povedala. Vidíš, ty to vidíš úplne z iného hľadiska, čiže je to veľmi zaujímavé podľa mňa. Ja viem, že to tak nie je, ale to je presne to, že nám tu celkovo chýba systém toho, ako sa rieši konflikt. My konflikt považujeme za niečo nechcené. Konflikt, nevieme ich riešiť. Väčšinou sa tie konflikty riešia buď nejakou extrémnou hádkou a potom následným odpojením, alebo tichom, alebo utrpením, ale my nemáme konštruktívnu stratégiu, ako riešiť konflikty zažitú. Lebo už ako deti v domácnostiach pozorujeme, mama na otca vrešti, otco vrešti na mamu, hej, mama potom odchádza smutná, unavená, plakať niekde do spálne a otco je proste, a teraz je nejaký týždeň ticho. A potom zrazu sa niečo udeje a my vidíme, že oni sú zase akože celkom vychádzajú. My nemáme ako deti načítaný úvod, jadro a záver konfliktu. Poviem to teraz zo svojej vlastnej skúsenosti. My večeriame, ja mám iný názor, môj muž má na niečo iný názor, vysvetlíme, ukážeme, ja ho nechám dohovoriť, on ma nechá dohovoriť, zamyslím sa nad tým a poviem, aha, vidíš, z tejto strany som sa na to nikdy nepozrela. Už ťa chápem, toto ma zamrzelo, zabolelo, mohol by si toto prosím ťa na budúce urobiť inak. Môj muž mi k tomu takisto niečo povie, toto je niečo, čo mi vadí. Tam máme jadro a potom prichádza záver, že pokračujeme ďalej plynule tým dňom a tým večerom. A naše deti sedia s nami pri večeri a konflikt je úplnou súčasťou toho, čo sa v tej rodine a v dynamike tých vzťahov deje. Jasne. Lenže toto nie je štandardné a toto nie je bežné, lebo pri konflikte máme vždy strach zo straty pozornosti ostatnými, strach zo straty blízkosti od ostatných. A preto naše pudové správanie, útok, útek alebo zamrznutie sa vtedy úplne naplno zapne. To znamená, že keď ja som v ohrození, tak jeden z týchto mojich pudových prežívaní sa mi proste zapne. Alebo mne sa aj 3 naraz dokedy. Aj 3 naraz sa ti zapne, presne tak, je to tak. Presne tak. To znamená, že tým, že nemáme takéto riešenie konfliktu,
tak je zatiaľ ešte celkom futuristické a taká veľmi krásna ilúzia dôverovať tomu, že takto raz budú ako keby vyzerať tie konflikty. Že sa za toho jedného aj za toho druhého v tom konflikte postavia tí rodičia v tom, že sú ochotní ale hľadať riešenie a ako keby uznať, že ich dieťa nejakým spôsobom chybilo. A to je dosť problém. Je to veľký problém. Lebo sa rodičia bijú za svoje deti, aj keď nevidia vlastne tú realitu. Je to veľký problém. A dokonca my nejakým spôsobom vieme ublížiť aj tomu, kto je na strane toho akoby ublíženého, že v ňom tú jeho obeť podporíme tak, že mu nikdy neumožníme sa za seba postaviť ako keby samému. Že to vyriešime za ňo. A preto, keď napríklad u mňa sedí klient po x rokoch, ktorý bol šikanovaný a vlastne drží celý čas v sebe to, že vlastne to nevypovedal tomu človeku, tak je jedna metóda, ktorá s tým pracuje. A keby tam stál, keby predstav si, že on je tu teraz oproti tebe, čo by si mu povedal? V zmysle, bolelo ma keď, ubližovalo mi, že zraňovalo ma, že. A ako náhle toto iba ten klient iba v tej mysli pomenuje, ale sám za seba, že to tam za ňo nikto nepovie, nastáva obrovské uvoľnenie a vlastne nová sila toho, že sa za seba akoby prvýkrát postavil. To je brutál. Ty si bola dlhé roky učiteľka. Veď my sme sa spoznali, keď si študovala za túto profesiu. Na intraku sme boli spolužiačky, keby ste chceli, spolubývajúce, keby ste chceli vedieť. Áno, našla som si ju v rade. Áno, to je pravda. Janka si ma vytiahla. Ty si ma vlastne naučila rozprávať. Ja som to vtedy nerozprávala. No, akože rozprávala som, ale rozprávať o svojich pocitoch a tak ďalej. Nie je veľmi dobrá robota, ale lepšie, ako som bola. Bola som jedna z prvých. Lepšie ako predtým. Určite si ma posunula riadne v živote. Ale bola si pani učiteľka dlhé roky. Čo by si ty odporúčila, aby učitelia robili preventívne, aby sa tá šikana vlastne v ich triedach, lebo však sú za tú triedu v podstate, to je ich ihrisko, aby robili preventívne, aby sa tam tá šikana nevyskytovala, alebo vyskytovala čo najmenej? Dám im asi takú úlohu, ktorá je náročne naplniteľná, ale je možná. Pretože tým, že sú zaťažení strašne veľa povinnosťami zo strany naplnenia všetkých tých učebných plánov a osnov a všetkého, tak aby to stíhali a rozložiť ešte aj tú pozornosť na to, čo sa v tej triede deje a aj to mať čas ošefovať je taká sizifovská robota a aj zároveň taká, ani neviem aká, hej, že túžba tam môže byť, ale ten reálny čas a ten deň má proste stále len 24 hodín, tak neviem, či sa im to podarí. Ten, komu sa to môže dariť viac, zažila som to, je klubový učiteľ. Poviem ja napríklad svoj príklad. Po 9 rokoch na materskej som na polovičný úväzok, teraz ešte minulý rok, učila v tej badinskej škole a mala som tam klub, dostala som tretiakov. A prvýkrát som vošla do tej triedy, ahojte, veľmi milé tváre. Bavíme o základnej škole, hej? Bavíme sa o základnej škole, 3. B to bola a 3. A boli dokopy. A teraz som sa akože otočila, išla som si umyť ruky, zrazu som sa otočila na druhú stranu a pozerám, chlapec škrtí chlapca. Hovorím, po 9 rokoch sa nám tu veľa vecí zmenilo. Vítaj. Tak som sa rybičkou hodila medzi nich a povedala som, OK, je tu nejaké dusno, takže skúsime to inak. A teraz vlastne krok po kroku som urobila to, že všimla som si, že tie deti akoby chvíľku potrebujú z toho vyanimovaného programu vypnúť a opäť sa vrátiť k voľnej hre. Verte, neverte. Trošku. Ale nie takejto hre, skôr to, že poškrtiť sa nie je tá voľná hra. To je to, že ja som si začala všímať, že oni majú strašne celý ten deň naplánovaný. Majú tam veľa hodín, potom je tam prestávka, potom je tam to. A ja som zistila, že len tak hrať sa, že to sa už nenosí. Tak ja som dovláčila všetky možné hračky od nás domu, od Geomagu, cez Lego. Verte, neverte, prvý mesiac sedeli pri plastelíne. Vyrobili sme si plastelínu.
A ich zaujalo, že si niekto všíma ich potreby a nejde iba po tých ako osnovách a po tých učebných plánoch. A tak som videla, že a tým pádom, keď oni sa začali hrať, tak ja som mala šancu všímať si tú interakciu medzi tými deťmi. No a teraz vlastne som si tak tých mojich škrtičov posadila som si ich a dala som im do ručky tú plastelínu a tak a sme tak sedeli a hovorím, poďte si vy tu ku mne sadkať, vy ostatní máte moju dôveru, že zvládnete sa hrať bez toho, aby tu som musela sanitku volať. Pohoda. A ako sme tak sedeli za tým stolom, tak som sa ich začala pýtať, a chlapci, vy sa ako máte? Dobre. Klasická otázka. Áno, presne tak. A ja vravím, počuj, že vedia, ale že ty máš mladšiu sestru, nie? A on, že no, ježiš, to je strašná otrava a proste vždy, keď chcem ja pozornosť môjho otca, tak proste tam príde segra. Dobre, a druhý, že hej, aj ty to máš tak? Ten, ktorý bol škrtený, rozumiete? Áno. A on hovorí, hej, počuj, že ja mám tiež segru a tým, že boli pomiešaní, oni až toto o sebe nevedeli. Hej, a že čo to je? Počuj, ja ti mám niekedy také nervy, že chcem zobrať ovládač a šmariť to do telky. Počúvaj, ty to tak máš? A zrazu dvaja zásadne opačné póly sa zrazu začali chápať. A od toho momentu do konca školského roka sa mi nestalo, že by niekto mal tendenciu niekomu ublížiť. Pretože to, čo odporúčam tým učiteľom, je začať nadväzovať na to, čo majú spoločné. A veľmi silno ich prekvapilo, keď zistili, že majú toho spoločného viacej, ako si mysleli. A že vlastne, o čo tam vlastne ide, počuj, že čo tebe na ňom tak strašne vadí. Že mne strašne vadí, že mi skáče do rečí. A vždy mňa to totálne vytáča, lebo to mi robí sestra. A hovorím, čiže on keď to niečo povie, tak to znamená, že ty sa cítiš ako pri svojej sestre. No presne. No ale ja sestru nemôžem udrieť, lebo tam je potom oco a ten dá facku mne. Okej. A ty to máš ako? No ja to mám úplne, sme išli minule na dovolenku a konečne som si myslel, že budeme s našimi. No a dali ma do detského kútika. Chápeš? Mňa, tretiaka, dali do detského kútika. A ja vravím, no to muselo byť boľavé. No to bolo. A ten druhý mu vraví, ja ťa chápem. Čiže hľadať priestor na to, keď cestu, lebo tým, že sa hrali s plastelínou, a to je vlastne veľmi taká ako meditatívna záležitosť. Dokážeš pri tom komunikovať? Úplne. A hlavne sa sústredíš na niečo úplne iné, ako bežne v tom dni, v tej škole zafokusovaný si. Dobre, ty si to trošku načrtla, ale môže si učiteľ udržať autoritu a dôveru zároveň? Môže byť kamoš alebo nejaký parťák, učiteľ pre žiakov? Môže. Ja to tak mám, odkedy som nastúpila do školy. Lebo za mňa autorita alebo rešpekt, takto by som to nazvala, rešpekt sa nezískava tým, že mi niekto bude vykať. Rešpekt sa získava tým, že im ukážem, že aj ja som omylná. A že keď urobím chybu, tak sa za ňu ospravedlním. A keď urobím chybu, tak sa za to postavím a poviem prepáčte. To znamená, že sa nedávam do tej role, že ja nezlyhávam, ale že im ukážem, že ja som tiež len človek. A rovnako zároveň oni potrebujú niekoho, kto cíti, pri kom cítia, že sú v bezpečí. To znamená, že tam potrebujú byť nastavené základné pravidlá. Lebo sloboda bez pravidiel neexistuje. Ja keď som prišla do tej triedy a spýtovala som sa, že OK, že ako ste to mali vy, že aké pravidlá vám tu fungovali, tak mi napísali, že 40 pravidiel toho, čo nesmú robiť. Aha. A ja viem, a čo môžete? No to až tak úplne nevieme. No tak my to založíme na tom, že čo môžeme, v prípade, že je každý pri tej aktivite v bezpečí. A oni, že to nevieme ani napísať. No tak sme si to vlastne spolu vymysleli. Tak dobre, ty si prototyp takejto učiteľky. Ja z vlastnej skúsenosti som sa s takou nestretol, bohužiaľ. Ani ja. A myslím si, že veľa detí ani nie, ale tak možno, že fakt tak téma k tým učiteľom, že sa to dá aj inak. Inak sa správať k tým deťom. Myslím si to, lebo bola som tam rok a ohlasy na to, ako sa so mnou tie deti cítili, boli úžasné. Ohlasy rodičov boli úžasné. Pamätám si jednu, ktorá prišla za mnou, jej dcera nikdy nechcela zostávať v klube prvé 2 roky. A keď som tam prišla ja, tak tam chcela byť. A ona vraví, že každé dieťa by si zaslúžilo klubárku, ako ste vy. A to ma veľmi tešilo. To je veľmi fajn pocit však. Ja tiež učím deti, stredoškolákov a tiež si nemusím zvyšovaním hlasu ničím vydobíjať autoritu, ale sa k ním chovám ako k rovnocenným ľuďom a ukážem im, že čo viem a že ich to chcem naučiť, to isté, čo viem ja a potom
Ja mám s tými deckami strašne fajn vzťah. Takže Rovnako a ja som im v podstate len chcela odovzdať to moje know-how, čo robí moje vzťahy šťastnými. A práve tým, že to sama žijem, že to videli, lebo však aj moje deti sú v tej škole a občas som tam mala zo sebou aj svojho mladšieho syna, tak oni videli, že vlastne aj tie deti so mnou sa cítia príjemne a že to je spôsob, ktorým aj ja s nimi komunikujem. Čiže ich neučím niečo, čo je z učebníc, ale sama to neviem použiť. Takže asi toľko by som k tomu povedala. Máš overený spôsob, ako v triede učiteľ môže otvoriť tému šikany bez toho, aby nevyzeral, že moralizuje, alebo že aby to bolo nejakou takou ľahkou formou jedlou pre tie deti? V prvom rade by som ich premiestnila z lavic niekam inam. Lebo ako náhle sedia v laviciach a počúvajú o tom, čo majú a nemajú robiť, tak sú naspäť vo vyučovaní a nevidia, že je tam nejaká zmena. Čiže zmena prostredia veľmi silno pomôže. Že ich zoberiem napríklad von na školský dvor, že si zoberieme deky a že im ukážem, že teraz to bude o inom. Že teraz sa vlastne k tomu môžeme pozrieť v inom prostredí. Čo by som urobila potom, je, že by som dala priestor, minimálne ich na to vyzvala, deťom, ktoré sú v mojej triede, nazvime to introverti. A ak sa im to aj nebude chcieť vyjadriť nahlas, minimálne to môžu napísať, že čo vidia. Že čo vidia a aké vzťahy oni v tej triede pozorujú. Lebo introverti sú veľmi podceňovaní v tom, čo vidia. A keď im dáme priestor, tak prídeme na také objavy, ktoré sú ako perly, úplné diamanty. A vlastne keď si to že my nevieme mať oči všade ako učitelia, ale máme predsa v tej triede pestrú škálu detí, ktoré vnímajú tie situácie a chvíle cez tú svoju optiku. Takže iba im dajme priestor sa vyjadriť. Čo vidia? Samozrejme, nemusia na tie papieriky nič, sa nemusia podpísať, ak to tak necítia. Vyšla by som v podstate akoby nejakým. Asi sa musím zamyslieť na touto otázku. My sme neposlali Janke dopredu otázky, lebo ja som zabudla. Takže fakt, to, že dokážeš na tie otázky reagovať hneď z hlavy, tak ťa obdivujem za to. Ale si mi pripomenula týmto, kým sa zamyslela, že jedného kamaráta, ten tiež bol celý čas ticho, ale ten keď niečo zabil potom, to je taký istý spôsob však tých introvertov. Áno. Sú ticho, načítajú a potom ti to všetko proste dajú. To ti tak nahromadí asi. Ešte jedna vec mi k tomu napadla, teda, že je asi ťažké urobiť tú aktivitu len pre samotnú aktivitu. Áno. Že musí jej predchádzať aj ten môj vzťah s tými deťmi. Lebo ja viem, že keby som túto aktivitu urobila napríklad u tých mojich tretiakov prvý deň v septembri alebo druhý deň v septembri, nemám šancu uspieť. Ale keď ma zažijú a urobím to v októbri, tak mám obrovskú šancu spolupráce. Takže skôr je to aj o tom, že ako ja sa v tom cítim. A napríklad, viem, toto je dobrá vec, ak ja sa v tom dobre necítim, predsa môžem zavolať niekoho, kto mi s tým pomôže. Bola som ja účastníčkou nejakých hodín etiky u 6-takov. A bol tam pomerne rozhasený kolektív a vlastne prišla som na 3 ich hodiny tým, že ja som ich viedla. Myslím si, že máme lepšiu šancu dostať sa k tým deťom, keď tam je zahrnutá nejaká konkrétna aktivita. Keď to nie je len o tých slovách. A napríklad intuitívna pedagogika má fantastické cvičenia na to, kde si vieme, kde sa vie to decko prepojiť so svojím vlastným pocitom. Akože teraz vyznie to ako úplná banalita, ale bola som ja na jednej strane, na druhej strane bolo jedno z detí a krútili sme lano, také velikánske lano. A úlohou tých detí bolo dostať sa z jednej strany na druhú. A teraz všetky zastali. A potom boli takí rýchli, ktorí vlastne snažili sa prejsť cez to lano nejakým spôsobom. A zistili, že z jednej strany to ide inak, ako z druhej strany to ide inak. Ale mnohí zostali stáť. A ako keby ukazovať im na tej samotnej aktivite to, že pozrite, vy ste rýchli, nevyužite to len pre seba. Všimni si tých ostatných, kto potrebuje tvoju pomoc. Aha, Marienka nevie prejsť na druhú stranu. A ako by si jej mohol pomôcť? Tým, že ju chytím za ruku a poviem jej moju fintu. Perfektné. Marienka, chceš pomoc? To by bolo super. Vieš o ňu požiadať? Neviem. Pomôže ti, keď on príde za tebou? Pomôže. A toto je to, že my nehustíme do nich len tú teóriu, ale že im to pomôžeme zažiť.
A kde zoberieme takých učiteľov? To je problém, si myslím. No. Prejdeme trošku na deti. Veľakrát sa stáva nám, že tie deti sa buď boja ozvať, nechcú sa ozvať, boja sa, že ten agresor prejde na nich. Ako by si ty poradila týmto deťom, že sa môžu ozvať, keď sú v nejakých problémoch, sú šikanované alebo niečo z týchto vecí? Ako by som poradila deťom? Deťom by som poradila, že ako náhle držia tú bolesť v sebe a tá bolesť nie je vyjadrená, tak vždy pracuje proti ním. To znamená, vždy im bude ťažko. A bude to ich samých limitovať na tej ich vlastnej ceste. Začneme úplne najjednoduchšími nástrojmi, ktoré máme doma. A to je, že pero a papier. Že to napíšem na papier. Že sa vypíšem z tých pocitov, ktoré mám. Desí ma ísť do školy. Som smutný, pretože bojím sa, lebo som nahnevaný. Som smutný z toho, lebo ma v tom mojom strachu, bolesti nikto nevidí. Alebo mám pocit, že máme na tom nezáleží. Už som jej to povedal 3-krát. Takže vypísať sa z toho pocitu je jeden spôsob. Druhý spôsob je, ak mám nejakého kamaráta alebo kamarátku a dôverujem tomu kamarátovi, to je veľmi dôležitý moment, tak si ho len posadím jedného dňa a poviem, počuj, teraz nič nehovor, teraz budem rozprávať len ja a od teba si prosím len to, aby si ma vypočul. Takéto sa mi deje, že vôbec nechcem, aby si to riešil. Ja len chcem, aby si ma vypočul. Čiže to, že sa to nejakým spôsobom dostane zo mňa von, do éteru, nie teraz, že ma zradí kamarád a povie to niekomu ďalej, ale že sa to dostane von z toho môjho tela, von z tej mojej mysle, tak sa začínajú veci jemne meniť. Pretože nemám pocit, že to musím držať sám v sebe a že som na to sám. Toto je na tom najťažšie. A teraz ten list, ktorý napíšem, ja neznamená, že musím odovzdať tomu, kto ma šikanuje. Ale ho môžem proste pokrčiť, spáliť a povedať, že takto si už vo svojom živote fungovať neprosím. A ďalšia veľmi dôležitá vec je, ako keby napadajú mi teraz ďalšie a ďalšie odtienky, že skúsim sa zamyslieť, že kto v tom mojom okolí z tých dospelákov, ktorí sú okolo mňa, nemá hranice. Kto sa sám za seba nevie postaviť. Je to moja maminka a nevie sa postaviť ockovi a ocko je tam viac a maminka menej, alebo je to môj ocko, lebo ocko v rodine to funguje, ale keď príde z roboty, tak stále príde s naváľanými úlohami a je smutný, lebo šéf si ho nevšíma a kolega si z neho robí stále srandu, lebo aj tým, že som to videl v tej mojej rodine, tak ja mám zažitý ten vzorec toho ustupuj. A ja tým svojim ustupuj umožňujem tomu agresorovi prekračovať moje hranice. To znamená, čo v sebe môžem spraviť inak, čo bude môj prvý najmenší krok, ktorý môžem spraviť inak, aby som cítil, že sa za seba postavím. Keď si položím túto otázku, tak je to dosiahnuteľné. Lebo keď si ako ten, kto som obeť, tak keď si predstavím, no tak ja sa pred neho postavím a všetko mu to poviem. Jasné. Tak si dám taký strašne ďaleký krok, na ktorý nemám dosah. A keď to 3-krát skúsim, že sa aspoň iba chcem tam ísť postaviť, ale sa tam nikdy nepostavím, tak som strašne sklamaný zo seba, že to nedokážem. Lebo som si ten môj cieľ dal strašne ďaleko. A ten môj cieľ prvý môže byť napríklad, že vypíšem to. Druhý môj najmenší krok môže byť, poviem to kamarátke. Tretí krok môže byť, že po 4-krát si posadím maminku a poviem jej, maminka, toto je fakt dôležité. To znamená, že rozkúskujem si tú moju cestu k tomu cieľu na malé stráviteľné kúsky. A to je hrozné, keď to deti musí riešiť samé. To je... Určite. Ale keď je taká situácia, tak aspoň toto majú pre seba. A horšie, že sú také situácie. To vieme, že sú také situácie. Sú. Ako si deti vedia navzájom pomôcť, keď je niekto svedkom tej šikany, tak... Lebo tie deti niekedy sa boja, že keď pomôžu tej obeti, tak sami sa stanú napríklad terčom toho šikanátora alebo tak. No, zažívam tú situáciu aj tak, že vlastne tie silné deti, v tom zmysle tie, ktoré majú tendenciu prekračovať hranice iných, majú za sebou pomerne silných rodičov. Niekedy vplyvných rodičov. A to je ťažké, lebo to dieťa samé cíti tú silu, že môže, lebo ako keby na mňa nemáte. Jasné. A
je to o nás dospelých výjsť z tej svojej komfortnej zóny a ukázať, že napriek tomu, že ste vplyvní, napriek tomu, že ste silní, akoby stojím za tým svojim dieťaťom. Ale keďže ani my dospeláci na to nemáme gule, tak minimálne potrebujem ošefovať to svoje dieťa a povedať mu, je táto škola a je toto miesto to, kam chceš chodiť, alebo hľadáme iné miesto, kde sa o to postaráme lepšie. Čiže si aj za zmenu školy v krajnom prípade? V krajnom prípade určite áno, ak tam nie je cesta. Ak sme urobili aj tie kroky, ktoré som spomínala pred chvíľou a stále tam nie je náprava, tak ja predsa nie som masochista ani sadista a nechcem, aby moje dieťa v tej škole trpelo. Jasne. Proste máme Maslowovú pyramídu, hej, kde základné potreby na prežitie sú úplne na spodku a to jedna z nich je bezpečie. A až keď som v bezpečí, tak môžem, ako idem hore tou pyramídou, mať nejaké aktualizácie. To znamená vzdelávať sa, naberať nejaké nové vedomosti. Veď ak sedím na hodine a proste v mojej hlave ide to, že mám strach, tak neabsorbujem tam ani mikrocentimeter nejakej geometrie alebo nejakej aritmetiky. Na čo by to bolo akože? Si spomenula to vystupovanie z komfortnej zóny. Tak ako pani učiteľka Janka vystupuje z komfortnej zóny? Ja to je bývalá pani učiteľka. Dobre, ale bavili sme sa, že sa bavila s tými žiakmi, takže... Hej. Ja konštantne, dokonca aj sa mi stalo viacejkrát, aj keď sme riešili nejaký konflikt s tými deťmi, že mi bolo vlastne akoby úprimne ľúto, že tam prišli moje úprimné slzy a práve tá emócia toho, že sa to tam nebojím ukázať, keď tú situáciu riešim, že mne je to ľúto, čo sa tu teraz deje, že mne je naozaj ľúto, čo sa tu vlastne v tejto chvíli udialo, pripomína mi toto a to znamená akoby môj výstup z komfortnej zóny je, že ukážem emócie. Že sa ich nemám tendenciu skrývať, alebo nemám tendenciu robiť sa silnou tam, kde to so mnou silno pohlo. A myslím si, že aj práve tým som sa stala pre tie deti uveriteľná. Určite. Ja napríklad sama neviem na to odpovedať. Už pri mojej škôlkarke, že keď nejaké dieťa napadá dieťa fyzicky, tak väčšinou ten rodič poradí, tak mu to vráť, alebo bráň sa. Proste musíš sa vedieť braniť. Pri tom fyzickom napádaní my sa väčšinou bavíme o psychickej šikane, o kyberšikane, ale je tam ešte stále aj tá fyzická. Že či je okej povedať tomu dieťaťu, nech sa bráni fyzicky naspäť. Alebo, že čo je lepšie tomu dieťaťu odporučiť. Lebo tiež zase nechať sa otlkať, to tiež nie je cesta. Fyzické násilie nie je v poriadku za žiadnych okolností. Takto. Mnohí, ktorí prekračujú hranice, ani netušia, že prekračujú hranice, keď už nie sme v tom vyhrotenom. To znamená, to, čo môžeme urobiť ako prvý krok k tomu, že sa bránime, je ukážeme mu, že toto, čo práve robíš, nie je v poriadku. To znamená, že ubližuješ mi tým, čo mi práve robíš. Že mu to dáme verbálne najavo tomu dieťaťu. Ani nie, že vysvetliť, iba mu to ukážeme. Tam nemusí ísť o siahodlhé vysvetľovanie, to je jedna veta. Hej, to ja som škôlkarka, tvoja Maja, a niekto prichádza za mnou a chce mi ublížiť, hej, alebo ma buchne a ja sa otočím, som Maja a poviem, že toto mi nerob. Toto ma bolí. Úplne jednoduché slova, vždy to prispôsobíme tomu veku toho dieťaťa, hej. A ten chlapček príde znova a udrie ju. A druhý krok je, Maja, je tam niekto, kto je za bezpečnosť teba tam zodpovedný a vie ti s tým pomôcť. To znamená, druhé, čo by som iniciovala, tak som to robila aj pri mojich deťoch, oslov toho veľkáča. Lebo ten veľkáč to možno povie s inou intonáciou, ukáže tomu dieťaťu, že toto nie je v poriadku. A ak sa to stane tretíkrát, áno, skús Maja vrátiť. Čo sa stane potom? Minimálne vznikne nejaká debata o tom, prečo sa to stalo, čo sa stalo, ako sa to stalo a to sa bavíme o škôlkárskej bitke. Áno. Lenže potom prichádzame napríklad na druhostupniarsku bitku, kde to nemusí skončiť iba tým, že ho niekto niekoho capne po ruke, ale môže tam nastať ako naozaj reálny úraz. Je to taká dilema, ale skôr je to veľmi ťažká téma. Tak to by som povedala. Podsúvala by som to moje dieťa do obrany, ale zároveň by som to rešpektovala, keby si takú formu obrany zvolilo, keď už predtým pomenovalo
a požiadalo niekoho dospelého o pomoc a ten agresor to aj tak nezmenil. Roman ponúka ako riešenie deťom, že sa im môžu vyhľadať gym, môžu sa Určite. v tomto prípade naučiť brániť, naučiť sa vlastne zvládať takéto situácie s tým, že sa my aj keď chodíme po tých školách a ukazujeme nejaké tie chvaty, niekedy to tí veľkáči, ako ty ich voláš, nepochopia a myslia si, že učíme deti sa škrtiť a tak ďalej. Málo kedy to pochopia, že učíme ich sa brániť. Preto to veľmi často zdôrazňujeme, takže je dôležité sa pre tie deti naučiť aj brániť, ale tak, aby tú svoju silu vedeli potom používať. Tak za mňa, ja som chalan, ja som si tak tiež týmito vecami prešiel a aj keď sa teraz bavíme s odborníkmi na túto tému, proste chalani v tom veku školskom sa proste budú klpčiť podľa mňa, či chceme, či nechceme. Áno. Preto my ponúkame na tých prednáškach vlastne to, že dobre, tak keď sa chceš, tak poď do gymu. Vieš, vždycky v tom danom meste ja si pozriem, aký tam je gym, alebo to poznám. A nech idú na žinenku, sú tam pravidlá, je tam tréner. A keď si chcú vyskúšať akože nejaké tieto chvaty, tak môžu to robiť na tréningu. Hej, teraz sú tie možnosti super. Ja keď som bol na škole, tak také možnosti sme nemali. Ja som mohol hrať futbal alebo hokej v zime. No, lebo si z Budiša. No, tak som z Budiša, nič sme tam nebolo. Mali sme tam jedno futbalové ihrisko, ktoré v zime mohlo zamrznúť a mohli by sa tam korčulovať. Čiže nebola iná možnosť. Teraz by možnosť. si mal už iba v zime nič. Ne? No, v zime nič, už áno. Ale sú teraz tie možnosti, že tie decka môžu si vyskúšať tieto bojové športy alebo úpolové športy v tom danom veku. Ich tí tréneri naučia to, čo môžu robiť. A tým pádom sa trošku vybijú na tom tréningu a nemusia to robiť možno na tej škole. A tam škole. im aj dajú tú disciplínu a hranice im určia väčšinou. Vieš, čo bolo zaujímavé, že ja som toto robila v tom klube, že vlastne boli tam dievčatka, ktoré majú tendenciu si niečo vystriškávať, robkať, urobiť niečo ňu. A potom tam boli títo chaloši, hej. A ja vravím, že proste toto sú chalani, ktorí sú proste v explózii testosterónu a chcieť od nich, aby striškali a robili maminke kvietok, tak to asi nepôjde úplne. Tak mali sme vzadu taký koberec a vlastne na tom koberci sme mali presne ako ty vravíš úpolové cvičenie, hej? Že boli tam jasné pravidlá toho, že jednoducho išlo o to vytlačiť jeden druhého z koberca. No a bolo fascinujúce, že tí chlapci, ktorí boli akože tí považovaní za tých silných, častokrát v tej samotnej hre prehrali s tými úplnými slížmi. A že vlastne ten slíž zrazu v sebe už yes, že ja mám silu, to je cool, že ja som vyhral a tí všetci na ňo tak ako uznanlivo. Že nebrániť im v tom, merať si sily v tomto veku. Že oni vlastne ako keby aj v tom kolektíve sa to potom uprace, že nie je to len to jednostranné videnie toho mača, že to sú tí vyšší chlapci a tí, ktorí sú vlastne tí strašní drsňaci, ale že vlastne aj tí uši, tenší, ale vrtkí napríklad dokážu v tej hre proste byť víťazmi. Vidíš? Veľakrát, no, ja vidím, ja viem. Vidíš, že nám povedali, že MMA nepatrí na školy. No a pri tom vieme, že už vláda to vlastne akceptovala, tieto základné školy, že? A toto je super, ja si myslím, že mne samému to pomohlo strašne, tie bojové športy, tie úpolové športy sa trošku upratať, aj disciplína, tieto veci, ja to stále hovorím. Extrémne mi to pomohlo sa niekde dostať, sa posunúť niekde ďalej, preto ja sa snažím tým deckám hovoriť stále, že nech športujú, však aj Tania to hovorí niekedy. Áno, aj tebe hovorím teda, že športuj. No, športujem len viacej jem, ako športujem. Okay. Teraz, športovo papáš. Áno, športovo papáš. To jedenie. Janka, ty veríš, že sa šikana môže úplne že vymiznúť z nášho prostredia, alebo sa dokážeme s ňou naučiť žiť s tým, že nejako lepšie alebo nejako lepšie to ohraničíme a bude to na lepšej úrovni, bezpečnejšej úrovni pre deti? Nemyslím si, že vymizne, pretože my ako dospeláci nedávame deťom príklad. A preto nevymizne. Ale verím v to, že aj takýmito bublinami, ktoré vytvárame a rozširujeme tú informáciu ďalej, môžeme prispieť k tomu, aby bola riešiteľnejšia a aby mala menšie následky na tých deťoch, keď neskôr sa zaradia do toho svojho života. No jasné, no nevymizne, hlavne keď sa tí dospelí v tom prostredí anonymnom napríklad na sociálnych sieťach chovajú tak, ako sa chovajú. Keď sa naši čelní vládni predstavitelia chovajú tak, ako sa chovajú. Toto ani nezačínajme. Takže iba to, že keď berme to tak, že z nejakého uhla pohľadu toto má byť tá inšpirácia, hej? Keďže sú to v úvodzovkách autority. A keď toto ponúkajú, tak my čo čakáme? Že ten neborák učiteľ s 35 deťmi v triede to ošefuje tak, že deti výjdu vonku bez akejkoľvek újmy.
To sa nedá. Jasne. Mali sme tu teraz pre tebou jednu slečnú zápasničku a to nám rozprávala o tých komentároch staré babky, Ako čo jej písali, že aby ako Zdochni a Zdochni. choď alebo chod do kuchyne. chod do kuchyne, hej, že keď športovala a takto. Veríš, že takéto projekty, ako robíme napríklad my, takýchto individualít, ktorí sa dostávajú medzi deti, dokážu niečo reálne zmeniť? Určite áno. Ja vám veľmi fandím a keď zmeníte osudy 5 detí, tak to stalo za to. To už sme, a to sa nám už možno že aj podarí. No možno sa, hej, dúfajme, že áno. Podľa nejakých feedbackov sa nám to Ja možno, si že aj myslím podarí. určite, že aj viacerých, ale chcem povedať, že aj keby to bol malý počet ľudí, na ktorých máte dosah, tak to stojí za to. Každý jeden život zachránený stojí za to. Je to tak? Náš projekt sa volá Buď svoj hrdina. Kto je pre teba hrdinom dnes? Môj muž je môj hrdina. Som Prečo? vedela, že to povieš. Pretože obdivujem to, čo robí, jeho vytrvalosť a jeho ochotu a chuť meniť sa vo veciach, ktoré mu dlho nefungovali, ktoré ho limitovali a ktoré ho brzdia. Ty musím pomáhať, predpokladám. Ja verím, že si dá. Ale to je obdivuhodné, že taký je. Takže ja ho poznám, držím mu palce. Dneska ma príde podporiť na moju diskusiu zase. Tak sa uvidíme, super. Áno. A ja ťa prídem podporiť na tvoju diskusiu. A ešte mám jednu hrdinku a to je moja sestra, ktorá zachraňuje životy. My sme si to tak povedali, že ja zachraňujem duše a ona zachraňuje životy. Áno. Ona je anesteziologička. Robí vo svojom- intenzívnu medicínu a vo svojom obore absolútna špička na Slovensku. A som na ňu hrdá, že prekračuje svoju komfortnú zónu a s Lekármi bez hraníc chodí na misie. Bola v Afganistane, bola v Iraku, bola na Haiti a proste tam, kde už nie je nádej, prináša nádej. No, To je krásne. to je krásne. Chcem podebatovať o tom, že keď tí rodičia sú veľmi ochranársky voči tým deťom a tí deti sa nedostanú pod nejaký stres počas toho školského obdobia, potom zrazu prídu do dospelosti a majú s tým problémy, vieš, a nevedia zvládať tie jednoduché situácie, ako ty hovoríš. Si to pekne sformuloval. To nemusíš ani zostrihať. Tak napríklad, ako ty hovoríš, že frajer sa so mnou rozišiel a teraz koniec sveta, ideme sa zrútiť. Ideme sa poprechádzať popri koľadniciach. No, až do takýchto vecí to zachádza. No. Čo si ty o tom myslíš? No, zase vychádzam z toho ideálu. Ideál je, keby sme boli ako vnímaví rodičia a chápali, kedy sa snažíme vychovávať to naše dieťa cez tú našu vlastnú traumu a cez tú našu nenaplnenú potrebu, ktorú sme mali v detstve. A teraz snažíme sa ju veľmi rýchlo dosuplovať tomu dieťaťu, aby netrpelo tým, čím my sme trpeli. Dá sa to pochopiť? Áno. OK. A častokrát, keď my sme potrebovali ako deti nejakú ochranu, byť v bezpečí, cítiť sa, že sa za nás niekto postaví a nedostali sme to, tak potom sa to častokrát u tých rodičov stáva, že majú extrémnu tendenciu byť ochranársky voči svojmu dieťaťu. Nemyslím si, že je to vhodné. Dobre si povedala teda proti svojmu dieťaťu. Proti svojmu dieťaťu. Tak si sa aj nepomýlila. Áno. Takže vlastne je to proti svojmu dieťaťu, lebo ja si myslím, že dieťa počas toho vývoja, ideálne do 12 rokov a samozrejme následne aj neskôr, má zažívať celú škálu pocitov. Ono má sa vysporiadavať aj so strachom, aj s hnevom, aj so smútkom, aj s radosťou. A my tam máme byť tí, ktorí máme tú zručnosť ošéfovať naše vlastné emócie a tým pádom to dieťaťu tú zručnosť odovzdať ďalej. Lenže čo sa deje? Mnohí dospelí nevedia ošéfovať svoje emócie, dokonca ich niektorí volajú aj negatívne emócie, to je strach, hnev a smútok. Tak sa ich snažia vytesnať úplne niekde na kraj a vytiahnuť len tú radosť, lebo to je také milé, pekné, zlaté. Ale vlastne ten hnev je pre nás veľmi dôležitý, lebo ten hnev nám ukazuje, že niekto prekračuje naše hranice. A keď sme voči nemu vnímaví, tak my ho nemusíme premeniť na krík. My ho môžeme premeniť na to, že ja ti sformulujem, že počuj, to, čo mi Táni robíš, ma hnevá. A môže to byť úplne pokojným tónom. Lenže my sme tieto tri pocity, neviem prečo, dali do takého ako čierneho tmavého kúta a na ne sa nesiaha. Lebo tí rodičia si myslia, že to je dobre pre tie deti, lebo tieto negatívne pocity im robia zle. A že to je pre nich dobre, keď sa im budú vyhýbať, lenže najhoršie sa je vyhýbať tým veciam, lebo potom, keď sa s nimi v tom živote dospelom stretneš, tak nevieš reagovať. Áno. Lebo ako dieťa si bol ochránený
o tieto veci. Stres tu je aj bude asi na dennodennej báze, však to vieme, asi všetci my A dospelí. rovnako aj ten hnev tu bude, aj ten strach tu bude, ale namiesto toho, aby sme tomu dieťaťu vytvárali podmienky, že je vo vatičke, tak mu môžeme klásť otázky, že čo bolo pre teba na tom najbolestivejšie, alebo čo ťa na tom najviac nahnevalo. Ako si v tej situácii vieš pomôcť? Čo by si na budúce urobil inak? Potrebuješ moju pomoc? Čo ty môžeš urobiť pre seba? Že častokrát ja vo výchove ako iniciujem a tak povzbudzujem tých dospelákov, že namiesto tých moralizujúcich vlastných záverov, toto urob, toto neurob, polož radšej otázku. A tým pádom to dieťa samé príde na to, čo by potrebovalo. Ale my keď mu tam vložíme tú našu odpoveď, ktorú my sme na základe svojho života získali tou skúsenosťou, ona vôbec nemusí byť uplatniteľná pre to dieťa v jeho živote. To znamená, keď mu položíme otázku a čím viacej tých otázok bude a čím viac budú tie otázky úprimné s reálnym záujmom tomu dieťaťu pomôcť vyriešiť to samé, alebo vyriešiť mu to samému, tak o to väčší skill bude mať do toho života, keď proste sa tam dostane. Musím začať aj pri dospelákoch používať. Áno. Ja viem. Držím palce. Dík. Janka, my máme ešte jednu takú úlohu na záver. Host pre tebou ti nechal buď nejakú úlohu, alebo nejakú otázku. Ešte nevieme, čo to bude. Tak ja som o žiadnych otázkach nevedela. No, to je prekvapko. Aj toto boli pre mňa darčeky. Toto si ani nemala vedieť, takže toto je v poriadku. To si dobre spravila inak, že si to nepovedala. No, jasne. A potom ťa poprosíme nechať pre ďalšieho hostia tiež nejakú otázku alebo nejakú úlohu, ktorú mu zadaš. Nech sa páči. Tak toto je normálne cool. My tu máme aj takto hry. Táto hra je dosť dobrá. Povedzte si na záver pár úprimných slov. Napríklad, čo si na sebe vážite. To je dobrá. Nechaj si chvíľu kľudne čas a... Akože všetci medzi sebou, či... Je tu v množnom čísle, tak neviem, či je to pre všetkých, alebo je či mi vyka. Možno vidíš hlasy, no. Tak ona mi môžeš začať. hovorila, ona sa ma pýtala, že či sa poznáme medzi sebou a že máme vlastne si to povedať navzájom, takže ja som to povedzte mi, čítala. čo si na sebe vážite? Povedz ty. Ja som pripravený na túto otázku, lebo Tania ma tu šikanovala pred vysielaním a sa ma pýtala, že čo takto. Áno, to je pravda. A vieš, čo som nad tým aj rozmýšľal minule, ja som rád, že som sa dokázal preniesť cez dosť prekážok v živote podľa mňa. A aj týmto spôsobom, že vďaka športu som si myslel, že to nikdy nikam nedotiahnem. Ja používam takú vetu, že mal som jednu kamošku, ktorá mi povedala, že sa ma pýtala, že čo by som chcel robiť. Akože v živote som mal asi 20, možno niekoľko rokov. A ja som povedal, že chcem byť profesionálny športovec. No len vtedy som mal tak ešte oveľa viac kýl ako teraz. Nie. Hej, a oni ma tam strašne vysmiali, tu sme boli na chate, hej, a oni ma tam strašne vysmiali a potom, keď som odzápasil prvý profesionálny zápas, tak som si na to spomenul. Čiže som asi rád, že som to takýmto spôsobom dotiahol, že som to nevzdal aj v tej chvíli, keď ma vysmievali a to si na sebe vážim. Ja som pochopila... Či zle som to poňal? Marek ma zabil, lebo som odišla do mikrofónu. Ale povedzte si na záver pár úprimných slov, čo si na sebe vážite. Ja som to nepochopila, že to máme povedať o sebe, ale o tom druhom. Pretože sa ma Veronika vyslovene pýtala, že či sa poznáme a že či sme akože kamošky. Čiže... Ale môžeme si aj to povedať, aj to povedať. Som si dal taký ego trip trošku. Dáme za ego tripik. Romanový potlesk. A mne sa to páčilo a bolo to hlavne úprimné. Hej, preto som ho neopravovala som ho na začiatku. Nie. Tak v hlave, že to ide o sebe rozprávať. Počkej, tak kto to zle pochopil? Nie, dobre, podľa mňa aj to si povedzme, Podľa mňa, dobre, tak môže to každý povedať, čo si váži na sebe a čo si váži na tom druhom. To je pekné, Tak ty si povedal, že si na sebe vážiš teda vlastne že to nevzdal. Že si to nevzdal. V tej chvíli, no, lebo ma dali dole proste, že nemôžem, vieš? Nemôžeš byť športovec, ty už máš po 20 ľudia už nemôžu byť športovci. Čo si? A ty si ešte aj tučný, a takže už vôbec nemôžeš byť profesionálny športovec. Ty sa spamätaj. Môžem. Teraz ja poviem, že čo si ja na tebe vážim, keď sa teda bavíme. Aha, okej, dobre, to je dosť dobrý. Áno, poď. Dobre, tak ja si na tebe vážim, že keď ťa o hocičo požiadam, takže ma nepošleš do dža, ale sa snažíš
nájsť cesty, ako sa to dá. Že dobre, ty sľúbiš aj to, čo nemôžeš, len aby si povedal, že dobre. čiže No, to možno, že není úplne akože vždycky OK, ale snažíš sa spraviť maximum preto, aby si tomu človeku dokázal, ak môžeš pomôcť. Ďakujem. Som si ani tak... Nepláč. A ja mám ešte, my sa síce poznáme krátko, ale môj ako zážitok s tebou je ten, že keď ste robili vlastne ten prvý Buď svoj hrdina v tom Badine, tak si sa ma pýtal, že čo vidím a čo sú nejaké zmeny, ktoré by ste mohli do toho vlastne celého dať. Takže si vážim, že si vypočul moju spätnú väzbu a mnohé z toho ste tam naozaj zaradili. Že si bol ochotný si to vypočuť. Ja ešte k tomu dodám, že fakt si bola dosť kľúčovým momentom, ako sme nastavili tú prednášku do budúcna. My sme vtedy dostápali, no. A to môže byť zrovna pre teba, že si nám možno, že pomohla teda mne aj nám si pomohla udať ten smer toho projektu, kam pôjde. Hej? Že vlastne ani si ma nepoznala vtedy. Ty si tam vlastne ešte nebola, že? Neprišli ste, lebo bola strašná snehová táto. Vy ste nestihli s Tomášom prísť. Ja som prišla neskôr. Áno, neskôr, iba úplne nakoniec. Nechali ste ma tam samého vytrapiť trošku. A Marek tam bol. Marek tam bol, no. A vtedy vlastne ty si tiež prišla za mnou. To bolo však asi prvé stretnutie, keď sme mali medzi sebou. A tiež si mi povedala, že akým smerom by to bolo dobre. A tiež si ma pochválila za nejaké veci, čo som ani nevedel, že ich robím dobre. Ktoré sú fajn a to možno je tá vec k tebe. Ja som vedela, že aj keď to nestihnem, je tam Janka a ty si v úplnom suchu. Že v pohodičke. No poď. Teraz si vážiš na sebe? Ja aj na sebe. No ja som sa nepripravila na túto otázku, čiže... Môžeš si dať GPT. Ja si asi vážim na sebe, že dokážem odsunúť svoje ego a snažím sa nedostať do konfliktu s niekým, aj keby som mohla, a že nepotrebujem tie ego honky a radšej niekedy ostanem ticho a je to podľa mňa to nedokáže zas až tak veľa ľudí, že potlačiť svoje ego a v podstate veľa konfliktov podľa mňa vznikne úplne zbytočne. A sa vyhnúť takýmto veciam alebo neublížiť niekomu, len preto, že ja si potrebujem niečo dokázať. To viem o sebe, že takéto som nadobudla, tento skill až vekom. Že také nebolo. No a ty, Janka, čo? Ja si na tebe vážim, Táni, že... tak ako ťa poznám roky rokuce, že robíš veci nezištne a že si nesmierne starostlivá. Že to si a že vlastne ako náhle sa ide na nejakú spoločnú chatu alebo niekam, že tá iniciatíva postaram sa o to a tam okamžite je z tvojej strany. A ďakujeme ti za to. A za mňa, Tanička, vieš čo? Ja si myslím, ja som mal dobré časy premyslieť teraz, ty prinášaš podľa mňa do môjho profesionálneho života takú ľahkosť normálne. Ty ja vždycky, keď ti niečo poviem, že prídem, akože už že taký nábeh na nejaký problém, keď sa nemám s kým porozprávať, tak ty vždycky mi to tak ako, tak ma odľahčí, vieš, s tým, že veď sa to dá nejako inak spraviť, alebo že veď, proste prinášaš do môjho života ľahkosť. Zľahčuješ mi to. Ďakujem. Nemáš za čo. Janka, čo si ty vážiš teda na sebe? Ak si niečo vážiš, teda niečo také sa nájde. Ja len neviem, kde začať. Táňa by sa mala odvážiť, ale... No, ja si vážim to, že tvorím vzťahy. A že opravujem miesta, kde sú vzťahy rôzne tak ponarušované. A že som nesmierne pohostinná. A že som vytrvalá. A že som cieľavedomá. To si vážim na sebe. Áno, to máš pravdu, toto všetko si. A teraz si mi zobrala vietor z plachiet. Niečo z toho si chcela Niečo z toho si chcela podotknúť, že som. No, my sa poznáme už skoro 20 rokov to bude. Už 23. Ja 4, teda nie, počkaj, 20, ja som asi, 20. Nepočítaj. Nevážim si na tebe tvoju matiku. Nie. My sme sa spoznali tak, ako sme sa spoznali, že si ma ty vybrala z radu, inak málo kto si ma tak že vybere a už vôbec nie žena z nejakého radu. Ty si ma vypichla. Ale asi si nevyčnevala si, že? Nie, sedela som na zemi.
Ale ďakujem za túto otázku. A Janka chorá v teplotách si povedala, že toto bude tá osoba, s ktorou sa chcem porozprávať teraz, a tak si nás vlastne spojila. A boli sme dlhé roky Na izbe spolubievajúce. spolubievajúce, ale potom aj v kontakte samozrejme. Ja si na tebe vážim to, že ako dokážeš tých ľudí okolo seba ovplyvniť. To znamená tou svojou povahou, to znamená, že dokážeš ľudí, a to není, že si to vážim, ale to je taká tvoja superpower, že dokážeš ľudí zmeniť k lepšiemu. Len tým, že sa s nimi porozprávaš. Lebo málo ľudí sa teraz dokáže, ako si hovorila, iba vypočuť, že ty iba seď a počúvaj ma, a ty si ten človek, ktorý to dokáže, a to si na tebe vážim. Preto asi robíš tú robotu, ktorú robíš, lebo to dokážeš. Bo ja tiež takedy iba sedím, keď počúvam, tak už ma drme, že už chcem na čo povedať. A je málo takých ľudí, takže to si na tebe vážim. To s tým súhlasím, je veľmi málo takých ľudí. No ty máš ADHD, to sa bavíme o niečom úplne inom. Ktoré si mi diagnostikovala ty. Áno, to je pravda. Som ho diagnostikovala. Ďakujeme Veronike Smolkovej za že sme si mohli takýto ego tripik spraviť, dobrý? Marek, ty si nechcel niečo povedať? Nie? Takže ďakujeme za to, že sme si mohli povedať takýto ego trip. Podľa mňa dobre. Ty, Janka, tiež nám nechaj potom odkaz pre ďalšieho hostia, alebo aj úlohu kľudne. Stále to podotýkam, že úlohu. A nikto, každý iba dáva oné. Chcela ti dať na kliky, predtým to sme mu trošku... Áno. Ona, že môže tu niekto aj že klikovať? Že môže. No, keby ste ma dali do plenku, ako dlho vydržím, to dám. Aj nízku dosku by som dala. Alebo že celý rozhovor v plenku, keby si robila. To nedám, ale tým, že chodím na jogu, tak nízku dosku by som dala. A Veroniku pozdravujem, ja som jej fanúšik. To som ani nevedela, že to bolo. Vidíš, skoro ste sa stretli, keby si nekrúžila túto. Keby som nekrúžila. No. A utekala do Bystrice naspäť. Ďakujeme ti, že si prijala naše pozvanie. Veľmi rada. Sme veľmi radi, že si tu bola. Ponúkla si nám zase úplne iný pohľad na veci. Veríme, že aj tie hlavne teraz decká, aj rodičia, ktorí to počúvali, že počúvali pozorne a že im to pomohlo, že si z toho niečo zoberú. A prajem ti všetko dobré aj na dnešnom výklade. Ďakujem. V dnešnom výklade veľmi sa na to teším. Janka, ja ti ďakujem veľmi pekne. Normálne som rozmýšľal počas tej prvej časti prednášky, že si asi dám u teba hodinu, lebo asi mi to normálne ešte aj pomohlo, to som sa zamyslel a prebral si to na seba. Čiže v mene seba a v mene ľudí, ktorí to budú pozerať, ti veľmi pekne ďakujem. A ja ďakujem za pozvanie, vážim si to.